Orientácia v systémoch a znalosť podporných nástrojov v spoločnosti Fingo.sk je pre sprostredkovateľov veľmi dôležitá. Z toho dôvodu kladieme dôraz na detailné vysvetlenie pracovných postupov, sme flexibilní pri zaškolovaní a ponúkame online vzdelávanie. Máme ľudský prístup, radi sa s vami stretávame, počúvame vaše nápady na zlepšenia a chceme, aby ste sa u nás cítili čo najskôr ako ryba vo vode. Robiť kvalitnú podporu pri sprostredkovaní úverov znamená byť odborne zdatný a mať osobné skúsenosti priamo z praxe. A takto funguje náš úverový tím, na ktorý sa môžete vždy obrátiť. Keďže obchod aj reálne robíme, dokážeme vám rýchlo poradiť a usmerniť vás. Samozrejmosťou sú aj naše online pomôcky a kalkulačky. Denne pre vás aktualizujeme náš unikátny porovnávač hypoték, ktorý rýchlo a intuitívne porovná parametre jednotlivých bank, aby ste boli vždy v obraze. Uzatvárať kvalitné životné poistenie by malo byť základom každého finančného sprostredkovateľa. V rovnakom duchu máme postavenú aj podporu pre vás. Radi vám pomôžeme pri príprave nových zmluv, ale aj pri kontrole existujúcich zmluv. Môžete tak využiť náš odborný názor, podložený dlhoročnými skúsenosťami. Na dôkladnú analýzu existujúcich zmluv máme pre vás pripravené prehľadné pomôcky. Novinkou je online porovnávač životného poistenia, ktorý vám porovná ponuky v reálnom čase a vy tak môžete okamžite uzavrieť klientovi zmluvu. Rýchlo, jednoducho a profesionálne. Zorientovať sa v produktoch neživotného poistenia je pomerne náročné. Našou úlohou je rýchlo a efektívne vám pomôcť pri uzatvorení PZP, kaska či poistení nehnuteľnosti alebo zodpovednosti. Naša podpora je vám v dispozícii denne, či už na maili alebo telefonicky. Samozrejmosťou je aj online portál neživotného poistenia, ktorý v sebe zahŕňa množstvo poistných produktov. Klientský kmeň si môžete budovať vďaka našej podpore a jednoduchým nástrojom. Sme tu pre vás.